V tejto lekcii si povieme niečo o novinkách o vyhľadávačoch. Takže momentálne sa zameriame na jeden z najpopulárnejších na slovenskom internete, zoznam.sk. Otvoríme si internetový prehliadač a do vyhľadávania napíšeme zoznam.sk. Počkáme, kým sa nám načíta web stránka. Ako môžete vidieť, zoznam SK poskytuje rôzne novinky, prominenti, domáce, zahraničné, ekonomika, šport, lifestyle. Lifestyle je životný štýl, čo je vlastne bulvár, ale to nás momentálne nemusí zaujímať. Taktiež je tu podobné vyhľadávanie Google, ale sú tu vypísané aj meniny na dnešný deň. Taktiež sú tu služby, ako vytvoriť si e-mailovú schránku alebo si ho prepojiť e-mail s Facebookom. Taktiež je tu možnosť sledovať počasie. Momentálne počasie je zamerané na Bratislavu, ale môžeme si zvoliť aj iné mesto, v ktorom žijeme, napríklad Prievidza. Taktiež sú tu horoskopy, televízny program, tipy na dnes alebo práve teraz, čo ide, ponuky práce a menový kurz, čo nás môže veľmi zaujímať, ak pracujeme v zahraničí. Taktiež sú tu aj top novinky z rôznych kategórií: autocestovanie, financie, hudba a podobne. Taktiež sú tu aj záložky na ľavej strane ako Autobazar, Automoto, bývanie, cestovanie, detský web, dievčadňa, dopytovač, e-mail, Facebook a podobné kategórie, ktoré nás môžu zaujímať. Samozrejme, ak si chceme skrátiť chvíľu, tak môžeme si kliknúť na online hry, čo nám vyhodí stránku s minihrami, pri ktorých si môžeme skrátiť na počítači čas. Taktiež sú tu aj rôzne podstránky ako Android, čo nám vlastne vyhodí web v Android telefónoch. Sú tu aj 3D web hry, beh. No a teraz sa zameriame na rôzne články. Takže klikneme si na prvý článok z oblasti domáce. Zoznam nás vlastne prehodí na web stránku Topky, ktorú vlastní zoznam. Preto sa užívateľské rozhranie moc nelíši. Samozrejme vidíme tu článok a je tu prepojenie s sociálnymi sieťami ako Facebook, čiže ho môžeme odporúčiť a zdieľiť na Facebooku. Taktiež je tu možnosť poslať redakcii tip, ktorý môže redakcia schváliť a následne vydať, ak zvážia, že je článok zaujímavý pre ľudí. Taktiež na pravej strane sú súvisiace články s danou témou, čo nám môže priblížiť pohľad na vec. A úplne dolu je klasicky diskusia, ku ktorej prispievajú ľudia ako my a vyjadrujú svoj názor k danej problematike. Ak sme zistili, čo sme chceli, vrátime sa na zoznam a budeme sa teda venovať druhému najpopulárnejšiemu prehľadaču na Slovensku, čo je atlas.sk, ktorý je relatívne podobný, ale predsa len iný. Atlas.sk sa zameriava na internet, firmy, mapy, referáty pre študentov a cestovné poriadky, ktoré napríklad mi osobne prídu veľmi zaujímavé. Potom je tu samozrejme počasie, ktoré je určené podľa vašej lokality a preto je tu zobrazená minimálna a maximálna teplota na daný deň. Taktiež je tu možnosť aj vytvorenia si e-mailu, pozrenie si televízneho programu, horoskopu a referátov. Atlas taktiež poskytuje aj rýchle tipy na recepty, napríklad špekačky v lístkovom ceste, čo mi príde veľmi zaujímavé. Taktiež je tu na spodku menový kurz pre USA, Českú korunu, Libru, Maďarsko a Poľsko. Sú tu rôzne mini web stránky ako Vanda, čo je ženský časopis, ku ktorému sa dostaneme neskôr. A taktiež rýchle články z rôznych podstránok Atlasu. To je pre túto lekciu všetko a ja ďakujem za pozornosť.